Takže čaute všetci, vítam vás na novom kanáli Klauzik12. Toto je prvé video, takže ak by nejaký bol problém so zvukom alebo celkom kvalitou videa, tak sa to dá proste vyšpičkovať. Je to prvé video, hej, zatiaľ neviem ani jak to bude fungovať. Takže tak, ideme hrať hru Five Nights at Freddy's 1, takže myslím si, že bez ďalších okecávačiek sa môžeme na to vrhnúť. Dobre. Myslím si, že viete, čo sa v tejto hre jedná. Je to proste jednoduché. Má to akože hlbší lore, ale skážeme. Si sekuriťák v jednej pizzerke, kde sú len takéto potvory hnusné. Tady sú sa Bonnie, Chica, Freddy, tady Foxy. To je proste lišiak, medveď, zajac a ona je kula. A oni ťa prebehnú si nájom, dokedy neodbije 6. hodina. Noci je 5, plus sú nejaké bonusové. A to je asi všetko na začiatok. A ešte to máte to vkovaného, čo vám telefónuje, on vás oboznámuje so všetkými tými vecami a celkovo vám hovorí akože trochu ten príbeh a radí vám. Celkovo prvá noc nie je taká ťažká, takže myslím si, že by sme to asi mohli skipnúť a ja sa vám ozvem, až sa niečo stane. Kamo, čo sa deje? Ty kokos. Zajac minul. A to ide zajac. No dobre, takže vyzerá to tak, že sa niečo deje. To sme naspäť. Opäť ale nie je nejaký agresívny. Ale akože, tak sa na mňa kúka. Čukáš mi teda kúpečku do ksichtu. Ostatní sa tu bude v Chile. Dobre. Ukážem ešte, aké sú tu kamery. Dobre. Kam ale... Tu sa niekam pohne, ja nechcem, aby si iba tu bol však. Niečo trošku musím, sa aj nalakať. Nie iba to gone. Vidíš, že si na jednej kamere, no to vidím. On pôjde odtiaľto. Chica pôjde odtiaľto. Freddy, tuším to dostá. Freddy, neviem presne jak to je, ale odtiaľto ešte Foxy pôjde. Som akože taký, že ja som kedysi úplne miloval Knovko a teraz som k tomu vrátil, no do prdele. Kde kto? To čo je? Dobre? Kam kde? Je to je ten parchant hnusný. Už sa blíži ten smerát. A on kade ide? On sa mi zdá, že pôjde ešte tuto sa mi zdá. Ale ešte aj tuto. Neviem, nechom si istý. On zatiaľ iba toto, takže pohoda, iba on zatiaľ ide. Tuším aj Chica v prvom si ide, sa mi zdá. Ne? To sa mi iba zdá. Lebo on teraz tuším pôjde sem, no pak sem, neviem presne. Kamo to je tá líška? Čik domka. Dám jednu pogebuli. No dám pogebuli. Však ale už sa pohni. Jak usra tu tam stojíš. Boha. Čilík úplný. Sa mi zdá, že už si dlho je 3 hodiny ráno. Ukáž? Don't run, don't yell, don't scream, don't poop in... Kámo, to čo do poop in floor? Tak to zabili. Som počul kroky. Kroky, boha. Kde je? Není? Kde je? Kde? Čakaj, stále, poď. Prečo som počul kroky?
Fuj. Nepríjemné, ale sú 4 hodiny ráno. A ešte som skoro zabudol, baterka. Tá power. Tak to je... No uvidíte, čo sa stane, keď vám dojde baterka. Do prdele, chod do riti. To čo bolo? To bol ten oný Golden Freddy. Ešte je tam jeden Freddy, ten je taký žltý. Ale napríklad takto vás môže jumpscarnúť. Ale ja si musím tú baterku fakt šetriť, lebo však už ja nemám moc najviac. Hlavne keď sú ešte 4 hodiny, bo ešte mám ďalšie 2 hodiny pred sebou. No vyzerá to... Aha, dobre, aj Chica išla. Kde je preboha? Kde je Chica? Boha, ona už je tu. Ona už je tu. Kamo, ona už mi za chvíľu pôjde. Bude kúsať prdel za chvíľu. Nikto nič. Bon je tu. Chica je tu. Bože môj, to prdele choď. Nič. To už není. Kámo. Chica. Ty, Mica. Kde je Bonnie? Bonnie už asi sa vrátil naspäť, ne? Nie, nevrátil. Potom kúknem kde je. Ale vypadá to tak, že zatiaľ pohoda. Nič také moc. Doriti! Čo tá výška? Do prdele. Ty kokos! A on by nemal ísť prvú noc. On by mal ísť druhú noc. What the fuck? Aké si divné je toto. Jasné, pekné očička máš. To mi nevychádza. Jak to, že tam on nebol teraz? Dobre, ideme ešte raz minus 1. Ešte sa znova všetko? Dobre. Ale on nejde v noci 1, ten oný foxáč. On ide až v druhej. Neviem, asi sa môže teraz stať, že ono je v prvej. To nechcem, ak sa to môže stať, ale ok. A zase čakáme, predpokladám. No však. Zatiaľ si povyprávame. Keď budete potom chcieť ďalšie video, alebo ďalšiu, keby ste chceli pokračovať v tejto sérii, tam mi kľudne napíšte do komentárov, alebo proste tým, že olajkujete video, to taktiež ako veľa spravíte. A kľudne budú vychádzať ďalšie diely, Matko ma baví, už som ho hrával, mám dosť dlho. Plus mám ešte veľa tých hier, takže asi tak. A ja keď tak sa vás teraz opýtam, že jak by ste to chceli? Či by ste chceli akože strieľať tie hry, alebo akože najprv dokončiť jednu hru, až potom začať tú druhú, lebo ja neviem a na to ste to vy, neviem, tak dajte, že kto chce pokračovať iba akože v jednej tejto hre, tak dajte do komentárov, čo ja neviem, dajte do komentárov, že Jožko, ak chcete, aby sme natáčali každý, akože keď chcete, aby sme tie hry zmiešali, že budeme natáčať akože všetky akože nie akože tie série za sebou, ale proste, že budeme hrať jeden deň takú, ďalší deň takú a chápeme? Tak keď toto chcete, tak napíšte do komentárov, čo ja viem. Roman, hej. Takže Jožko pokračovať v jednej hre, dokončiť ju a Roman, keď chcete striedať hry. Chápeme? No okej. A však už by som mohol niekto pohnúť. Kam to čo je za hudbu? To čo je za hnusnú hudbu? Bože môj. Však ja si to uhodím k smeti.
Na tej stoličke sa roztopím. Nikto nejde. No presne tak. Ste videli, keď Freddy už načnete na noc na tom plakáte, kde spraví tento zvuk? Kamo, oni sú stále tam, na tom istom mieste, však ale že ich to nenudí. By mohli ísť však. Akože oni sú velice, v začiatku noci tam, stoja jak, pribití. Potom na konci noci idú poradne, 5. noci, čo tam, oxidujú. Takže to som nejako nepochopil, že lišák išiel, skorej, pritom mal byť v 2. noci. Ale však stáva sa. No, nejak sa to tak môže, Ale kamo, kedy už pôjdu títo, lebo mňa už to nudí. To stoličko sa prepríde. Dobre, myslel som. Čo? 2 hodiny ráno. Výborne. Ja to tak spravím, že sa vám ozvem, keď sa niečo stane. Takže počujeme sa potom. Ej, už sa niečo deje. Už som poslušný na to. To je teda, hej. Áno, ticho. Čau, ty cica. Nech sa cica. Dobre, takže Uj, zastav dnesná hudba. Prečo? Prečo tam nemohli dať nejaký metal? Zastav dnesná hudbu. Tam stojí s tou gitárkou. No inak zaujímavé, ako mám značku zaujímavé gitary. To málo koho zaujíma. Dobre, vychádza z toho 4 hodiny 40%. Ale... Vychádza to slovo. Aha, dobre. Ešte som tam bol ľudský. Nie, tak tým pádom som bol. Jasné, tam ten jeho cien myslím. Také prosty aj slova. Dobre. Čika je stále tu. To je pohoda. Úplne je tu. Tak by Čika mala ísť sem, alebo sem. Takto. A Bonnie by mala ísť sem, tuším. Dobre, zatiaľ ich mám takto tu. Ale 31% máme baterky a 4 hodiny ráno, takže to neviem čo. Akože ten Foxy... Nie, nič, ne? To bola asi nejaký o mne. Alebo čo? Bonnie... No, Bonnie už tam není. To je Bonnie. Do prdele! Kamušek. Čo je taký agresívny? Stále tam je? Kamo, ale už by si mohli ísť preč. Akože ja už mám málo baterky. Čo si o mne myslíš? Kamo. No není možné. Fakt si odišiel preč. Som si myslel, že už nikdy neodídeš a zostaneš tam stať. Nie. Kde Bonnie? Tam má šajnik, jedeš si jedeš. Už by sa to mohlo dať, mám 18% baterky a 5 hodín ráno. Dome. Dáme. Kde je ten Bonnie? Kde je ten zašran malý? Malý, veľký. Je to zasran. To je Bonnie? A kde Čika? Tým pádom? Takže... To si dovolíte všetci? Chcete tedy tu sa vyššie a... Bonnie čaká v rade. Čo tam škrúpe vzadu? Čo
Čo ona je v tej... No, v tej kuchyni. Jasne, čikina. Čikina je v kuchyni. Kúra jedno, žlté. Bude 5 hodín ráno 9% do ricky. Dobre, máme pekne, krásne prvú noc. Dali sme to, áno, presne tak. Sme my. No, ale nás druhú si necháme na ďalší part, takže zatiaľ sa majte. Pozdravujte kamarátov, svet a čau.